Mike Spirit. Ženy treba ľúbiť. Ženy treba ľúbiť. Hej, hej, hej. Daj mi ruku, baby. Poďme to spolu skúsiť. Chcem okolo teba krúžiť. Viem, ženy treba ľúbiť. Hej, hej, hej. Milujeme ženy. Áno. Milujeme ženy. Ha, ha. Hej, hej. Bola to obyčajná sobota. Išiel som sa spiť. Nech sa ledva domov domotám. Bolelo ma srdce. Bývalá mi dala s Bohom. A ja prekrial som ženy. Musím sa zmieriť s Bohom. A tak pijem piatu fľašu vína. Hľadám, kde je pravda. Prečo jediná, ktorú som chcel, na mňa. Je. Aha, aha. Ej. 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 Scheiß, scheiß, baby, scheiß, scheiß, baby.